V ďalšej reportáži vycestujeme až za hranice Slovenska. Spolu so žiakmi základnej školy Duklianska navštívime jedno z najsmutnejších miest obdobia druhej svetovej vojny. Osvienčim, po nemecky Auschwitz, je mesto v južnom Poľsku, ktoré je smutne známe už z čias nacizmu. V rokoch 1940 až 1945 tu bolo zriadených 36 nacistických, koncentračných a vyhľadzovacích táborov. Žiaci z našej školy sa mohli na vlastné oči presvedčiť, kam až môže viesť vláda diktátora, antisemitizmus a rasizmus. Čo ťa na celej exkurzii zaujalo najviac? Takže je ťažko povedať, čo ma na nej najviac zaujalo, pretože si myslím, že zaujímavé bolo všetko, čo sa v tom Osvienčime nachádzalo, aj vlastne tá história, čo sa tam stalo kedysi. Bol som prekvapený, keď som sa dozvedel, ako žili Židia, aký mali krutý život. A keď sme prišli do školy a po týždni sa vystavili fotky, tak som si pozeral fotky a bolo to strašné. Je veľmi ťažké vystihnúť slovami naše pocity, keď nám pani sprievodkyňa ukazovala a popisovala dokonalé technické zariadenie na usmrcovanie plynom Cyklón B v komorách upravených na umývárne so sprchami. Prevádzka 36 pecí, v ktorých ľudí pálili, bola zastavená až v roku 1944. Celé zariadenie bolo zničené a väzni presunutí do iných táborov. Do Vedna tam zahynulo asi 4 milióny ľudí, prevažne Židov, z toho 173 000 československých občanov. Areál bývalých táborov je súčasťou svetového kultúrneho dedičstva. Hebrejský šoa, čiže zničenie, zápal na obeť vyvraždenie asi 6 miliónov Židov nacistami. Zločinný rasizmus a antisemitizmus namierený aj proti Rómom a slovanským národom. Rasistické norimberské zákony zbavili Židov občianskych práv a majetku a deportovali do get a koncentračných a vyhľadzovacích táborov. Počet obetí šoa, čiže holokaustu, sa dá určiť len približne. Odhaduje sa na 2 až 6 miliónov obetí v koncentračných táboroch a ďalšie 2 milióny boli popravené alebo zomreli na následky hladu a chorôb. Vedel si, že v deň, keď sme koncentračné tábory vo Osvienčime navštívili, bol Svetový deň boja proti holokaustu? Nie, nevedel som to, dozvedel som sa to až deň, keď sme navštívili koncentračné tábory vo Osvienčime. Pod pojmom holokaust som si predstavovala, ešte stále si predstavujem nejaké masové vyvraždenie Židov alebo niečo v tom zmysle proste. Nacistická genocída patrí k najväčším zločinom ľudských dejín. Zo základnej školy Duklianska, Koleta Šinská a Maroš Ondrejka, Televízia Amos.